Je to grilovačka. A chce sa tomu vystaviť? Nie grilovačka vonku v lete s nejakým radlerom v ruke. Je to grilovačka na horúcom kresle, kde si naozaj potrebujeme s tým klientom odkryť karty. Čiže on už teda musí vedome ísť do toho, áno? No, vedome tam už sedí s tým, že chce kandidovať. Takže my z neho vlastne vedome vyťahneme, čo je tá skutočná motivácia, aký je jeho hodnotový svet, aké sú jeho nejaké základné otázky, ktoré si on sám a pochybnosti, ktoré si kladie pri tej kandidatúre. Čau, Michal. Ahoj. Dozvedela som sa, že teraz si za Restart robil takú väčšiu stratégiu pre jednu nemenovanú väčšiu politickú stranu. Nemenovanú, áno. Áno. A tým, že vedieš jeden celý taký kurz Vyhraj voľby v Restartup, tak mohli by sme sa dneska venovať viacej stratégiám. Tak skús nám povedať, že na čo vlastne je taká stratégia. Dobre sa pýtaš, bo ten kurz Vyhraj voľby je vlastne s tými vytváraním stratégií úzko prepojený. Stratégia je alfa a omega politického úspechu. Ak tu máme medzi našimi divákmi niekoho, kto uvažuje o tom, že bude kandidovať na starostu, na primátora, na poslanca obecného, mestského, miestneho zastupiteľstva, tak stratégia je vlastne východiskový bod. Bez nej by sa do tej kampane ani nemal púšťať. Ak sa pustí do kampane bez stratégie, takýto záujemca väčšinou narazí na to, že minie veľmi veľa energie, peňazí a najmä svojho času na niečo, čo mu vôbec nemusí v tom konkrétnom mieste, kde kandiduje, fungovať. Takže stratégia je vlastne taká cestovná mapa, ktorú môžeme použiť na to, ako tú kampaň vystavať, nadizajnovať a ako dosiahnuť ten víťazný výsledok, ktorý potrebujeme dostať. Mne sa to zdá strašne teoretické, čo nám tu teraz opisuješ. Možno tak jednoduchšie povedať, že čo sú vlastne tie veci, že ako vyhrať voľby. Hej, a keď sme sa rozprávali o tej nemenovanej veľkej slovenskej politickej strane, tak možno to nadviažem práve na to a neprezradím viac, ako je potrebné. Prezradím len to, že ten náš model, s ktorým my pracujeme, má taký akoby základný východiskový bod definovanie cieľa. To je nejaké matematické definovanie cieľa. Hej? Predstav si to ako tak. Ako to robíš? Že neviem, používaš Excel? Alebo... Excel tam je pomerne veľkou súčasťou toho deja, ale dnes sa už na to dajú používať aj rôzne nástroje umelej inteligencie, takzvanej AI, ako ju tak všetci teraz radi používame a poznáme. A my keď definujeme ten matematický cieľ výsledku, to znamená, že bavíme sa vždy o nejakom konkrétnom čísle voličov, ktorých potrebuje ten kandidát získať na svoju stranu, aby tie voľby vyhral, tak vychádzame z volebnej histórie, rozprávame sa o tom, ako dopadli tie voľby na tom území, v tom okrsku, obvode, predtým, aké tam boli rozhodujúce faktory, že tie voľby takto dopadli. Teda snažíme sa spätne do minulosti modelovať. A tu je práve jedna z tých možností, kde sa tá AI dá dnes perfektne použiť. Keď niekto pracuje s AI, tak sa isto stretáva s takým fenoménom, že niekedy tá AI halucinuje, fabuluje, vytvára si nejaké svoje vlastné teórie, vytvára si svoje vlastné interpretácie, ale to všetko závisí od toho, z čoho sa vlastne tá umelá inteligencia učí, aký má zdroj učenia. No a pri príprave tej stratégie do volieb je dobré zásobovať tú umelú inteligenciu práve dátami, ktoré sú overené, ktoré sú reálne, ktoré nie sú vymyslené. Čiže aj závisí, ktorú používaš? Že sú tam medzi tým rozdiely medzi tými modelmi? Samozrejme, môžeme sa baviť, my teda používame prakticky aj pri výrobe tejto stratégie sme pracovali s ChatGPT, to je taký veľmi známy model od OpenAI. Pracovali sme s Notebook LLM, čo je zase model od Google. A v obidvoch prípadoch sme vlastne pracovali so súborom dát, to znamená tej volebnej histórie, nejaké výsledky, matematické výsledky volieb na tom území, účasť voličov a teda volebné výsledky, ktoré boli akoby tým dátovým základom, tým dátovým zdrojom, s ktorým ten model pracoval. Takže neboli to žiadne fabulované, halucinované dáta, bolo to vlastne veľmi dobrá pomoc na to, ako namodelovať ten potenciálny možný vývoj v tých ďalších voľbách, o ktoré sa ten náš uchádzač uchádza. Ty si tam musel teda nahrať aj nejaké výsledky prieskumov, že čiže musí si za každým, kto chce mať nejaké dáta, zadať aj nejaký ten drahý prieskum, že čo býva pre mnohých stopka. Áno, mnohí sa s týmto na nás obracajú, že či si musím zaplatiť nejaký drahý prieskum. Prieskumy nie sú vlastná záležitosť, to sa asi zhodneme. Dajú sa robiť samozrejme rôzne na kolene, rôzne improvizovanie, rôzne anketársky, ale popravde nie je to vždy ten najlepší spôsob, ale závisí to od toho, o akom území sa bavíme, či sa bavíme o obci,
kde máme 500 voličov, alebo bavíme sa o meste, ktoré má 500 000. Hej. Každopádne práve ďalší spôsob, kde sa výborne dá použiť tá umelá inteligencia, je interpretácia výskumov. Pri tom cielení a definovaní cieľa, áno, treba sa poučiť výskumami, ale nie je to úplne ten rozhodujúci faktor v tej rovnici. Ten rozhodujúci faktor v rovnici už prichádza pri tých ďalších 3 otázkach strategických toho modelu, a to je, kto je náš volič, kde sa nachádza a prečo by nás mal voliť. Takže také 3 otázky a 3 odpovede, ktoré vlastne v stratégii hľadám. Pri nej sa tiež riadiš, alebo teda pomáha ti AI pri tomto zisťovaní cieľových skupín? Pri každom jednom z nich. To znamená, keď máme nejaký drahý prieskum, ak sa to nazvala drahý, tak budem pracovať s týmto výrazom. Tak áno, či už to je výskum kvantitatívny, to znamená, že pracujeme s nejakým dotazníkovým výskumom, buď telefonickým, dnes väčšinou telefonickým, alebo online. Ešte niekoľko agentúr, alebo asi jedna agentúra robia aj taký štandardný, konzervatívny, anketársky, na ulici sa pýtajú ľudí. Tak výsledky z tých prieskumov opäť pomáha, keď to je dobrý dátový súbor, opäť pomáha interpretovať dobre aj ChatGPT, alebo napomáha. Čiže okrem toho, že ti to odovzdá agentúra, prieskumná agentúra spracované s výstupmi, tak ty ešte ďalej si to dávaš inak interpretovať pomocou AI, áno? No ja si z toho vyťahujem cez tú AI tie hypotézy, ktoré potrebujem. Hej? O tom, aké je sociodemo nášho voliča. Hej? O tom, aká je psychografia. A tu už skôr ale používam iný typ prieskumu. Tu používam fokusové skupiny, hej? Ktoré sú z nášho pohľadu častokrát smerodatnejšie. Hej, hovorím to aj preto. Už si vieš aj zacieliť presne, že... Vieš si ich zacieliť, oni musia vychádzať z nejakej hypotézy, že to je asi ten volič, hej, nemôže to byť úplne také ako slepé cielenie, že neviem ani na koho vlastne idem tú kampaň cieliť. Že musím tam už trochu vedieť o tom, že kto asi mi to tak... To je ten hlavný podozrivý, hej? To by asi mohol tie hlasy tvoj obľúbený nástroj? Fokusové skupiny? Je to asi obľúbenejšie ako tá kvantita. Je paradoxne lacnejšie, keď sa bavíme o tých cenách. Dá sa robiť teda aj v tých amatérskejších podmienkách, ale opäť musí dodržiavať nejaké metodické parametre, metodické hranice. A práve, keď máme dobré výstupy z fokusových skupín, čo býva moderovaná náročná diskusia, niekedy hodinu, 2-3, tak výstupy z nej, dokonca aj video výstup, nahrávku alebo audio výstup z takejto moderovanej diskusie vie veľmi dobre práve spracovávať napríklad ten model Notebook LLM, ktorý používame na tieto účely, že nám vie z toho vytiahnuť, dajme tomu, tie kľúčové insighty, kľúčové zistenia, ako sa tá cieľová skupina psychograficky pozerá na to územie, kde ten kandidát kandiduje, prípadne na neho a jeho súperov. Takže tým som trošku aj zodpovedal asi tvoju otázku, že kto je ten volič, pri kde sa bavíme o politickej geografii. Tam vytvárame politickú geografickú mapu, alebo voličskú mapu toho územia. Takže máme tam takú farebnú segmentáciu, máme tam 3 oblasti, máme tam jadro voličov, máme tam boisko, to je miesto, kde sa najviac ten volebný súboj odohráva, tam sa najviac investuje, tam ten kandidát musí najviac byť. A máme biele miesta, čo je miesto, kde by ten kandidát sa vlastne ideálnych okolností vyskytnúť vôbec nemal, lebo je to škoda peňazí, času a tak ďalej. Takže tam úplne tú umelú inteligenciu sme zatiaľ nepoužili v praxi, budeme skúšať niekoľko takých nástrojov na to, ako to robiť, ale tu sme skôr konzervatívnejší. A v prípade odpovede na otázku prečo, tak hľadaní tej správnej témy na tie voľby, hľadaní tej témy, ktorá bude účinkovať a je v súlade s hodnotovým rámcom toho kandidáta. Tam používaš storytelling, ktorý je typicky pre Tam používame storytelling, tam používame náš už známy a z iných našich podcastov známy príbehový trojuholník, a ktorého interpretáciu a ktorého naplnenie opäť môže pomôcť dotvoriť nejaký jazykový model. Keď hovorím o dotvorení, tak je to naozaj dotvorenie. Je to nástroj, pomôcka, nie je to ale tá strategická práca, nie je to ten mozog za tým, ktorý to celé vytvorí. My to skúšali, zadávať si teda parametre. Zaujíma, že či dokáže umelá inteligencia pochopiť tento trojuholník. Dokáže, prekvapujúco áno, ale nie je ešte úplne dobrá v jeho interpretácii, v jeho akoby dizajne, jeho vytvorení. Takže tam ešte zatiaľ, sa to samozrejme v čase bude zrejme meniť, ale zatiaľ teda ešte je tam potrebný ľudský mozog, ktorý, teda tá neumelá inteligencia, ktorá vlastne dokáže ten trojuholník nakresliť, vytvoriť
a hlavne ho strategicky dosádzať, lebo v tom trojuholníku sú role. Aj ten kandidát má nejakú rolu, superi majú nejakú rolu, voliči majú nejakú rolu. Takže nájsť akoby tú správnu dynamiku konfliktu v tom trojuholníku je ešte trochu nad rámec tých modelov, ktoré používame napríklad v praxi v Restartupami. Takže to sú vlastne 3 otázky a 3 témy v stratégii. A ešte prosím ťa, že ako overuješ to, že nehalucinovala tá umelá inteligencia? No, v tomto prípade to overujem tak, že do toho nástroja, do toho modelu vkladám len dáta, ktoré sú fakticky overené. Tak toto ide asi iba z Notebook LM? Ale ide to aj z ChatGPT? Je to aj z ChatGPT, tam vieš tiež pracovať akoby so súbormi dát, ktoré tam nahráš, aj z toho Excelu, mimochodom, keď to spomínaš. Alebo z iných teda rôznych nástrojov, ktoré štandardne používame. Obidva sú v niečom odlišné. Mne sa lepšie pracuje rešeršne práve s Notebook LLM, ktorý je, si myslím, práve na interpretáciu fokusových skupín veľmi dobrý. Dobre sa s ním pracuje pri interpretácii otázky prečo, alebo povedia na otázku prečo pre toho kandidáta a vytváraní posolstiev. Takže to sú zatiaľ, že prvé kroky, prvé pokusy, ktoré sme s umelou inteligenciou urobili a budeme teda určite s ňou experimentovať viac. Keby si skúsil popísať ten proces, že čo musí ten klient absolvovať, kým sa vytvorí stratégia? On je dlhý, tak ja ho skrátim. Musí s nami veľmi dlho sedieť a nie je to príjemný rozhovor. Je to grilovačka. A chce sa tomu vystaviť? Nie grilovačka vonku v lete s nejakým radlerom v ruke. Je to grilovačka na horúcom kresle, kde si naozaj potrebujeme s tým klientom odkryť karty. Čiže on už teda musí vedome ísť do toho, áno? No, vedome tam už sedí s tým, že chce kandidovať, takže my z neho vlastne vedome vyťahneme, čo je tá skutočná motivácia, aký je jeho hodnotový svet, aké sú jeho nejaké základné otázky, ktoré si on sám a pochybnosti, ktoré si kladie pri tej kandidatúre, snažíme sa zistiť, či to naozaj myslí vážne, alebo či nehľadá nejaký iný cieľ za tým, len si zviditeľniť meno, nejakú značku. A čo by ti to akože pomohlo, keby si zistil, že má nejaký iný záujem? Presmeroval by som jeho cieľ na iný cieľ. Hej? Asi by som definoval... No, preto, lebo sa potom menia všetky iné parametre v tých 3 otázkach. Hej? Kto je cieľová skupina, kde sa nachádza a prečo nás má voliť. Čiže on si to možno tiež jednoducho musí prejsť ten proces aj pre seba, aby bol výsledok lepší. Tak a zároveň samozrejme chceme, aby to pochopil. Aby porozumel tomu, že ten model je jednoduchý, ale porozumel tomu, čo všetko, aké podotázky kladieme pri tých otázkach. A zároveň to potrebujeme vedieť spolu s tímom na to, aby sme boli schopní si tie dáta, ktoré naplníme aj do tých jazykových modelov, vlastne získať. Či niečo má, alebo nemá, či už si nejaké prieskumy robil, nerobil, či vychádzame úplne od píky, že tú obec, to mesto, ten kraj alebo tú krajinu vôbec nepozná, nevie, akí sú tam tí voliči, či má nejakú históriu volebnú, či už niekedy kandidoval, či sa politicky angažoval, či sa verejne spoločensky angažoval, aké má nejaké svoje, nazvime to, hriechy z minulosti, hej, že či už vedomé alebo nevedomé, ktorých sa mohol dopustiť. Takže a s nimi teda vedome pracovať potom? Áno. Takže je to také trochu ako niekedy až na hranici ako spovede, hej, také, čo naši diváci asi budú poznať ako niečo veľmi diskrétne a intimné. Ale áno, my to ako dizajnéri tej stratégie musíme skrátka poznať, lebo nás nesmie nič prekvapiť. No a je to koľko sedení? No, toto konkrétne grilovacie môže byť niekedy niekoľko hodín, niekedy celý víkend. Už sa nám stal čiže lepšie je to v kuse, alebo že chodíš postupne? Lepšie naraz, ale samozrejme, že my keď získame nejaké dáta od toho klienta, si potom spätne hovoríme, či sedia. Hej. Robíme si aj návštevu toho miesta, keď to je nejaká obec, mesto, ktoré nepoznáme, tak prirodzene ideme sa tam pozrieť. Je to také naše obľúbené slovo, ja ho mám z geodézie, som vyštudovaný geodét, tak rekognoskácia terénu, že ideme si pozrieť, ideme si, my sa niečo nové naučíme dnes, ideme sa pozrieť priamo do terénu a ideme si pozrieť, ako to mesto vyzerá, ako má geografiu, topografiu, ako ľudia tam žijú, aká je tam atmosféra, trošku nasať z toho prostredia, či to všetko sedí, či tie hypotézy, ktoré nám ten kandidát povedal, sú naozaj overiteľné priamo v tej praxi. Čiže keď prejdeš toto hlavné, dlhšie sedenie, potom sú nejaké kratšie a na tých, čo potrebuješ ešte ďalej robiť? Dopytujeme si dáta, overujeme si naše prvé hypotézy, zistenia. Veľmi veľa času strávime spolu prípravou napríklad tých prieskumov, že či už to je kvantita, tak tam riešime dotazník, otázky, ktoré sa bude pýtať ten anketárka. A pri fokusových skupinách teda riešime už tú hĺbku tých otázok, tam sú to skôr otázky prečo, viac sa dopytujeme na podstatu. Prípadne si nahráme aj nejaké ukážky videí, hej, nahráme si nejaké vystúpenie toho človeka, nahráme si jeho rečový komunikačný štýl. Čiže môže do toho spadať potom aj nejaký mediálny tréning?
Nie je to ešte úplne mediálny tréning, je to skôr že ako odporúčanie, keď si ty vlastne už zistíš. Áno, zistenie mediálneho status quo, kde sa nachádzame v realite. A hlavne ako ho vnímajú a čítajú tie jeho potenciálne voličské skupiny. Či im príde dôveryhodný, či im vadí, nevadí hlas, či im príde na prvý pohľad zaujímavý ten človek, alebo má nejaký problém, ktorý my nedokážeme ani našim už skúseným okom na prvý pohľad odhaliť. A potom nasleduje nejaká prezentácia, áno? No, nie. Potom nasledujú hodiny a dlhé hodiny a dni a týždne intenzívnej práce. Samozrejme závisí od toho, o akej veľkosti klienta hovoríme, ale keď hovoríme o tej práve ukončenej nemenovanej zákazke, tak áno, to boli hodiny, desiatky hodín, stovky hodín práce, kde teda vlastne pracujeme s tým výsledkami dát, pracujeme s tým, čo nám tie jazykové modely vyplujú. A potom sa snažíme tomu nájsť nejaký zmysel a zjednodušiť to do takej podoby, aby s tým vlastne vedel kandidát a jeho potenciálny tím, ktorý už v tom čase môže, nemusí mať ten tím sa zúčastňuje, ak je už vtedy tým zúčastňuje sa. Ak je, tak sa samozrejme prizýva, dávame si ich na tie stretnutia, pretože sú to ľudia, ktorí budú s tým človekom najbližšie, budú s ním odšlapávať. Čiže on si asi aj vie povedať, že koho tam potrebuje. Áno, aj si to od neho pýtame, aby sme už mali nejaké základné role obsadené. A niekedy to nebýva to, niekedy to príde neskôr v tom procese. Takže naša snaha je vlastne odovzdať veľmi zrozumiteľný, zjednodušený model, ktorý na konci cez krátky brief tomu tímu a tomu kandidátovi dá zmysel toho, čo sa bude diať najbližšie týždne, mesiace, niekedy až roky. V tomto prípade sa bavíme o rokoch. Takže je tam nejaké východisko strategické, tie 3 otázky, o ktoré som hovoril. Áno, to bola tá moja ďalšia otázka, že čo musí obsahovať. A potom tá stratégia musí obsahovať ešte taktickú časť, alebo nejaké taktické odporúčania, kde sa pýtame a hľadáme odpoveď na 2 otázky. Ako toho voliča cieľového sú stratégie oslovíme, akými nástrojmi, aký kampaňový mix mu namiešame do toho koktejlu a kedy. Či to bude 1 fáza, 2 fáze, 3 fázy, väčšinou to bývajú 3 fázy, ale nafázujeme si vlastne ten plán a odporúčime mu aj nejaké kreatívne nástroje, ktoré by sa dajú použiť a formy, ktoré budú najlepšie zodpovedať tomu komunikačnému štýlu, ktorý ten kandidát má, pričom ten osobný komunikačný štýl, tá osobná kampaň z tváre do tváre, z očí do očí, býva väčšinou veľmi veľkou časťou toho koktejlu, ktorý tam namiešame. A pripravuješ túto prezentáciu aj formou nejakého zážitku, alebo je to teda biznisové rokovanie, že ako to prebieha? To by si tam musela byť ty alebo naši diváci, aby to dokázali posúdiť, ale myslím si, že je to v niečom zážitok a v niečom je to biznis. Hej. Že taká kombinácia mix, áno? Moja skúsenosť je taká, že väčšinou tí klienti bývajú z mnohých zistení prekvapení. Že je to takéto videnie z komfortnej zóny, z bubliny, v ktorej sa nachádzame a zrazu zistia, že aha, ja som si toto mesto zmapoval, ja som si myslel, že ho poznám, ja tu žijem od narodenia a zrazu som zistil, že táto cieľová skupina, dajme tomu, ja neviem, mladí rodičia sa pozerá na mňa úplne inak, aj keď som s nimi vyrastal, som s nimi do nejakého spoločenstva, máme deti rovnakej škole a škôlke a zrazu sa pozerajú na mňa s nejakou nedôverou a ja som si to nikdy neuvedomil. Takže vlastne pomáham im niekedy aj také aha momenty získavať samých na seba, čo im vlastne funguje, čo im nefunguje. A niekedy im búrame a rúcame ten vlastný obraz, ktorý má o sebe vytvorený. A snažíme sa vystavať nový, ktorý potrebujú ako predstavu prezentovať tým svojim voličom. Hovoríš tu veľa rôznych činností, takže čo som ťa počula párkrát hovoriť, že bolo by lepšie nerobiť zázraky na počkanie, tak aký je tam časový rámec na to, aby kandidát všetko toto mohol absolvovať a aby bolo všetko dobre pripravené? Dobrá otázka. My radi o sebe hovoríme, že nie sme žiadni guruovia, ktorí ani kúzelníci, ktorí dokážu vyrobiť nejaký zázrak na počkanie. On sa to niekedy podarí, ale je to hodne riskantné. Takže to, čo funguje dobre, je poctivá príprava vopred, ktorá nemusí byť nevyhnutne intenzívna. Ale keď niekto uvažuje napríklad o kandidatúre do komunálnych volieb v roku 2026, ktoré nás čakajú o rok, tak myslím si, že obdobie leta a jesene je taký dobrý, zdravý začiatok úvahy o tom, ako si tú stratégiu vytvoriť. Paradoxne ten čas na tej stratégii strávený býva niekedy najdlhší, lebo on sa to musí vytvoriť. Ono to trvá chvíľku spoznať to miesto, spoznať si tie svoje osobné plusy a mínusy. A potom si ich nacvičiť. Potom sa pripraviť na to, že tam bude tá konfrontácia osobná s tým voličom a byť na to prichystaný, to trvá. Takže tá fáza prípravy stratégie je dobré, keď prebehne dostatočne skoro. My potom vieme, že stratégia narazí na realitu a niekedy sa musí zmeniť. To je nevyhnutné, to je život. Ale byť pripravený je naozaj že 80-90% dobrého výsledku na konci. Potom už len zvyšok, tá kampaň samotná,
ktorá keď sa dobre podľa stratégie, taktiky urobí, tak väčšinou funguje. Je možné, že mnohí naši sledovatelia budú chcieť kandidovať napríklad v komunálnych voľbách a nemajú teraz okolo seba nejaký ansambel, neviem aký rozpočet, nechcú si dávať robiť stratégiu, chceli by možno, že sami na nej pracovať alebo naučiť sa nejaké podstatné veci, ale ako by sa to dalo zvládnuť toto? Zabudal si ešte jednu vec, nechcú zaplatiť za drahý prieskum, lebo to by bola určite jedna z tých výtok. Aj pre takýchto ľudí, ktorí majú ešte možno aj neistotu, pýtajú sa sami seba, či na to vôbec majú, či to chcú. Aj pre takýchto ľudí je vlastne dobrý ten náš produkt Vyhraj voľby. My tam máme viacero úrovní. Máme tam aj pre rozhodnutých, aj pre nerozhodnutých. Pre tých ešte nerozhodnutých, váhajúcich, prípadne hľadajúcich samých seba a ten svoj kampaňový sen. Je tam taká veľmi rýchlo ochytrovacia tréningová aktivita, kde vlastne za jeden deň dokážeme s tým kandidátom stráviť spoločný čas a ukázať mu viac tejto našej dielne, o ktorej teraz hovoríme. Tu tak ako veľmi po povrchu teraz surfujeme, ale v tých hĺbkach sa toho nachádza viac. A pomôžeme vlastne tomu kandidátovi, kandidátke objaviť tento svet. Čo všetko sa od neho očakáva, čo to znamená, či na to má alebo nemá. Skús prakticky dokážeme veľmi rýchlo si cez nejakú kamerovú skúšku povedať, že kde sa komunikačne nachádza. V tom sme už takí tí skúsení diabli, ako sa hovorí, že už veľmi rýchlo vycítime, že tu niečo funguje, tu niečo nefunguje. Naučíme ich naozaj, ako si tento model, ktorý tu popisujem stratégie, ja som to popisoval na veľkej politickej strane, ale ako si ho aj v malom dokáže spraviť aj naozaj kandidát na starostu obce o 300 ľuďoch. A pomerne lacno, by som povedal. Naučíme ich rôzne typy, triky, ako robiť dobrý prieskum, ktorý nemusí byť nevyhnutne ten drahý, ako si spraviť fokusovú skupinu, ktorá nemusí byť nevyhnutne drahá. Takže vieme to nastaviť, naškalovať podľa tej potreby toho klienta a vieme mu aj úprimne povedať, na čo tam vidíme potenciál, na čo tam ten potenciál nevidíme. A za ten deň si myslím, že vytvorí veľmi realistický obraz o tom, na čo má, na čo nemá a čo prípadne ešte potrebuje navyše. Takže v rámci jedného dňa sa dá napríklad absolvovať niečo takéto veľmi nahustené? Isté, máme skúsenosti s klientmi, ktorí za jeden deň takéhoto workshopu si už zobrali od nás všetko a postavili si na tom celú kampaň a víťaznú kampaň a niekoľko teda primátorov miest na Slovensku, vďaka tomu poznáme, aj cez našu firmu. A poznám takých, ktorí tam vlastne zistili, že potrebujú vo svojom tíme svoje nedostatky kompenzovať niekým, kto to má. Kto to vie. Čiže potom vedia napríklad prísť aj s tímom. Ako kandidát na poslanca, alebo prípadne kto to vie urobiť ako kampaňový manažer. Takže áno, niekedy to smeruje potom k ďalším prípravám, ale sme dokonca aj kandidáta, ktorý si potom od nás vypýtal prípravu v takejto stratégie. Sme to vlastne robili spoločne ako spoločnú prácu. A to sme tu vlastne teraz dneska celkom pekne popísali. Áno, a teda zdá sa, že teba to veľmi baví a máš tam ten drive v tom, takže myslím, že to bude dobré. Takéto typové, že to hádam bude tak. Ďakujem ti, Michal, za tieto podľa mňa zaujímavé tipy pre našich divákov. Budeme sa tešiť na tých kandidátov, aby prišli. No. Tak verím, že prídu a nezabudnite nás aj sledovať na vašich podcastových platformách. Ďakujeme. Ďakujeme. Dovidenia.